Čaute, vítajte v novom videu. Dneska sa porozprávame o tom, ako bolo na Neural DSP klinike v Bratislave v Musickery. Ak sa vám páči takéto videá, dajte like, dajte odoberať a hoďte nejaký koment. Vždy sa tešíme na vašu spätnú odozvu a my už ideme na to. Hneď na začiatku klobúk dole pred Musickerom, že toto zorganizovali. Ja si myslím, že to bolo úplne super zorganizované. Prišlo viac než 60 ľudí. Ja si myslím, že tam bolo aj troška viacej. Boli sme tam dosť natlačení, čo bolo super. Ľudia majú záujem. Ja si myslím, že o takéto podujatia je super, že takéto niečo sa mohlo zorganizovať aj tu na Slovensku. Ja som Neural DSP alebo tieto Quad Cortex a tieto veci ako tak poznal, ale zaujímalo ma to kvôli tomu, lebo som o tom chcel vedieť niečo viacej. Ja si myslím, že aj tak celkovo gitarový svet sa vyvíja týmto smerom, že treba používať takéto veci, zariadenia a teraz som išiel, aby som mal troška lepší prehľad. Hneď na začiatku nám ukázali Nano Cortex, čo je taká menšia verzia toho Quad Cortexu. Absolútne super vecička, bol som z toho prekvapený, ako je to jednoduché, dobre funguje, dá sa to ovládať cez telefón, čo je úžasná vec. Zvuky tam boli absolútne super a čo ma prekvapilo, že samotný ten Nano Cortex má v sebe zabudovaný pitch shifter a taktiež aj rôzne iné efekty a teda je tam fakt malá krabička, ktorá vie ponúknuť dosť veľa hudby, myslím, že je to okolo tých 500 eur. V druhej časti sme sa zoznámili s tým, ako funguje teda Quad Cortex, tá veľká mašina, aké sú tam zosilňovače, aké sú tam nejaké zvuky, hej, s čím tam viete pracovať. Samozrejme, Quad Cortex už ponúka všetko, čo si len môžete predstaviť, hej. A celkovo moje dojmy boli také, že jedná sa o veľmi, veľmi dobrý produkt a ešte by som dodal, že zvukovo to bolo niečo neskutočné a ja si myslím, že práve takéto podujatia alebo takéto kliniky sú dobré aj pre tých ľudí, ktorí neveria ešte týmto modelingovým procesorom, hej, modelingovým efektom. A to, čo pre mňa bolo zaujímavé, bolo to, čo hovorili aj samotní zamestnanci z Neural DSP, že hlavnou ideou Quad Cortexu bolo to, že už samotné tie továrenské nastavenia, aby boli použiteľné, a ukázali niekoľko príkladov a tie zvuky boli fakt veľmi, veľmi dobre nastavené. Ja si myslím, že s týmto má každý skúsenosť, že keď si kúpi nejaký multi-efekt, tak často tie továrenské nastavenia nie vždy sú také dobré. Ale tu sa to nedá povedať. V podstate už prvý zosilňovač 1A, to bol Marshall zosilňovač, ktorý mal úžasný zvuk, a celkovo ako to bolo naprogramované, to veľmi pekne napodobňovalo fungovanie Marshall zosilňovačov. Takže klobúk dole fakt pred týmto produktom a bolo super vidieť, že koľko hudobníkov sa zišlo na tomto podujatí. Bolo super vidieť aj vás. Stretol som sa s niektorým tam z vás, nejakými ľuďmi, ktorí sledujú naše videá. A bolo dobre sa s vami troška porozprávať, podať si ruky. Preto sa veľmi teším, keď sú takéto podobné podujatia. Čo treba určite vystihnúť je super komunikácia na pódiu. Rabea proste veľmi dobre rozprával aj o svojich príhodách a o tom, ako on používa tieto produkty, aké má nastavenia a podobne. A tiež ako bol opísaný ten produkt zo strany zástupcu, hej, Neural DSP, nepamätám si žiaľ meno toho pána, ale veľmi dobre to bolo odkomunikované, bola tam veľmi dobrá taká chémia medzi tými dvoma ľuďmi na pódiu a vtipkovalo sa tam, snažili sa proste načrtnúť nejakú takú uvoľnenejšiu náladu a mne sa to veľmi páčilo. Čo bol veľmi veľký zážitok, bola samotná hra Rabeu na gitare, ktorý proste odohrá komplikované gitarové riffy, gitarové sóla bez nejakej chybičky.
mňa to veľmi motivovalo ako gitaristu ísť domov a viacej cvičiť, ale taktiež ma motivovalo aj k tomu, aby som aj ja viacej pracoval na svojich zvukoch, s ktorým hrávam. Ja mám síce doma Boss IR 200. Ako som videl, že Rába má nastavené svoje zvuky, svoje presety, ako ich má dobre vypracované, tak to ma motivovalo k tomu, že aby som aj ja išiel proste s týmto pracovať viacej a lepšie vymyslieť a lepšie nastaviť Boss IR 200 a tie zosilňovače a tie zvuky, ktoré ja tam používam. Takže určite veľmi, veľmi dobrý zážitok. Musiker, ešte raz klobúk dole, že ste toto zorganizovali, že v krátkosti asi toľko o tomto podujatí. Dávajte si na seba pozor. Vidíme sa na budúce. Čaute.